Dobrý deň, milí žiaci. Ja som profesor Jaroslav Chlpka, profesor chémie a dnes budeme spracúvať metodickú jednotku pre siedmákov, a to sú roztoky a rozpustnosť. Začíname s novou oblasťou roztoky, lebo roztoky sú veľmi významné pre chémiu, znamená všetky deje, ktoré sa dejú, chemické deje, chemické reakcie sa konajú v roztokoch, ako v živej, tak aj neživej prírode. Prvo si definujeme roztoky. Čo sú roztoky? Znamená, roztoky sú homogénne zmesi, ktoré pozostávajú minimálne z dvoch alebo viacej čistých látok. Znamená, homogénna zmes, vieme, že je zmes, ktorá je vlastne zmes látok, ktoré nevidíme voľným okom ani pod mikroskopom. Znamená, pravé roztoky alebo roztoky sú homogénne zmesi. Teraz si povieme takto, že každý roztok pozostáva z minimálne dvoch látok, z ktorých jedna látka sa menuje rozpustná látka a druhá látka je rozpúšťadlo. Roztoky môžu byť vo všetkých troch skupenstvách a vieme, to môže byť plynné skupenstvo, môže byť kvapalné skupenstvo, môže byť tuhé skupenstvo. Napríklad najjednoduchší roztok, ktorý je v plynnom skupenstve, je vzduch vlastne. Čo znamená, že vzduch pozostáva z viacej čistých látok. Všetky látky sú plynného skupenstva. Znamená, vo vzduchu máme kyslík, máme dusík, máme oxid uhličitý. Kvapalné roztoky sú roztoky, ktoré sú v kvapalnom skupenstve. A tu znamená, že rozpustná látka môže byť alebo plynná, alebo kvapalná, alebo tuhá látka. Aj máme tuhé roztoky. Rozpustná látka je látka, ktorá je menej vzhľadom na rozpúšťadlo a dobre sa rozpúšťa v rozpúšťadle, čo znamená, že musí vytvárať homogénnu zmes. Ja som tu naviedol teraz, že rozpustné látky môže byť cukor, môže byť soľ, znamená to sú pevného skupenstva, kyslík, oxid uhličitý sú plynného skupenstva, kyselina octová, alkohol, etanol, znamená sú kvapalné látky. Ako vlastne urobíme a určíme, ktorá látka bude rozpúšťadlo a ktorá látka bude rozpustná látka. Rozpúšťadlo je látka, ktorá je vždy viacej zastúpená v roztoku. Najviac zastúpené roztoky v prírode sú vodné roztoky. A tedy hovoríme, že rozpúšťadlo pre vodné roztoky bude voda. Ako sme povedali, voda je polárne rozpúšťadlo. A v nej sa budú rozpúšťať iba polárne látky, lebo vieme, že rozpúšťanie vždy ide podobné v podobnom. Nasleduje nám definovať rozpustnosť. Vlastne, čo je rozpustnosť? Rozpustnosť látky je jej schopnosť vytvoriť s rozpúšťadlom homogénnu zmes. Ak hovoríme o vodných roztokách, vtedy rozpúšťadlo je voda. Rozpustnosť danej látky sa vyjadruje počtom gramov látky, ktorá sa rozpustí v 100 gramov rozpúšťadla pri určitej teplote. A zväčšením teploty zväčší sa rozpustnosť látky. Čo znamená, že ak zoberieme cukor, cukor rozpustíme rýchlejšie v teplej vode ako v studenej vode. Rozpustnosť látok sa vyjadruje hodnotami na určitej si teplote. Takže rozpustnosť kuchynskej soli na 20 stupňov Celzia, alebo my povieme na izbovej teplote, je 36 gramov, kým napríklad rozpustnosť cukru je 204 gramov, 100 gramov
vody na izbovej teplote. Teraz si urobíme jeden pokus. Takže vieme údaj, že nám je rozpustnosť soli 36 gramov v 100 gramov vody. My si teraz predstavíme tento pokus, takže si nakreslíme tri kadičky, znamená kadička, ktorú označíme číslo 1. Druhá kadička bude kadička číslo 2. Aj tretia kadička označíme ju číslom 3. Do všetkých troch kadičkov dodáme 100 gramov vody. Znamená prvá kadička, druhá kadička, aj tretia kadička. Keď sme dodali vodu, v všetkých troch kadičkách máme po 100 gramov vody, aj máme, že je teplota izbová. Znamená, všetky tri kadičky sú na izbovej teplote. Do prvej kadičky pridáme 26 gramov soli. Znamená, pridáme 26 gramov soli. Do druhej kadičky pridáme 36 gramov soli. A do tretej kadičky pridáme 46 gramov soli. Po pridaní soli premiešame kadičku číslo 1, vlastne roztok, ktorý dostaneme v kadičke číslo 1. Tu urobíme aj s kadičkou číslo 2, aj s kadičkou číslo 1. Počkáme, znamená, soľ sa nám začína rozpúšťať v rozpúšťadle voda. Čo sa stáva v prvej kadičky po určitom si čase? Po určitom si čase sa 26 gramov soli rozpustí a môže sa rozpustiť 36 gramov soli. Znamená, čo vidíme v prvej kadičky, že všetká soľ sa rozpustila a môže sa ešte rozpustiť koľko? 10 gramov. Znamená, 10 gramov soli môžeme rozpustiť. Takýto roztok v kadičke 1 sa bude menovať nenasýtený roztok. Sledujeme kadičku číslo 2. Nech vidíme teraz. Koľko sme rozpustili soli? 36 gramov soli sme rozpustili v 100 gramov vody. A vieme, že rozpustnosť soli je 36 gramov v 100 gramov vody. Znamená, že sa nám všetká soľ rozpustila vo vode. Znamená, v kadičke číslo 2 máme, znamená všetku, všetká soľ sa rozpustila. Čo znamená, že v kadičke číslo 2 dostávame nasýtený roztok.
teraz sledujeme kadičku číslo 3. Ak sme dodali 46 gramov soli a môžeme rozpustiť iba 36 gramov soli v 100 gramov vody, znamená, že sa nám 10 gramov soli nerozpustí a soľ zostáva na dne kadičky v tvare zrazeniny. To znamená, že v kadičke číslo 3 máme zvyšok nerozpustnej soli 10 gramov. Takýto roztok sa bude menovať presýtený roztok. Alebo môžeme povedať aj prenasýtený roztok. Znamená, čo sme videli týmto pokusom? Že ak máme v všetkých troch kadičkách po 100 gramov vody a dodávame látku soľ, v prvej kadičky máme menej soli, ako čo sa môže rozpustiť. Znamená, dostali sme roztok, ktorý sa menuje nenasýtený roztok. V druhej kadičky máme presne rozpustené soli, koľko je jej rozpustnosť. A taký roztok potom sa menuje nasýtený roztok. A v tretej kadičky znamená, máme viacej soli, ako čo je rozpustnosť, a taký roztok menuje sa presýtený roztok. No my si to môžeme ešte raz definovať tak, že si povieme, že nasýtený roztok je roztok, ktorý pri určitej teplote obsahuje toľko látky, koľko gramov je jej rozpustnosť. Nenasýtený roztok obsahuje menej rozpustnej látky než nasýtený za rovnakých podmienok a presýtený roztok alebo prenasýtený roztok obsahuje viacej rozpustnej látky než nasýtený za rovnakých podmienok. Znamená, tu máme definované roztoky. Čo je nenasýtený, čo je nasýtený a čo je presýtený roztok. Teraz v roztokoch my používame určité si výpočty, ako vlastne vypočítať, koľko látky môžeme rozpustiť, aký roztok dostaneme a tak ďalej. Tu máme jeden príklad teraz, ktorý nám vraví, že rozpustnosť soli na izbovej teplote je 36 gramov. Ten údaj nám je už známy. A my máme teraz vypočítať, koľko gramov vody je potrebné, aby sme rozpustili koľko 180 gramov soli. Ako tieto príklady sa vypočítajú? Vypočítajú sa jednou metódou, matematickou metódou, ktorá sa menuje úmera alebo proporcia. Úmera alebo proporcia sa môže robiť na viacej spôsobov. Ja urobím teraz dva spôsoby a vy si potom, milí žiaci, vyberiete, ktorý spôsob vám bude ľahšie, aby sme urobili tieto príklady. Znamená, postavujem si úmeru, takže si napíšem, že 36 gramov soli sa rozpustí v koľko? V
100 грамов воды. З чого то видно? То видно з її розпусності. А далі глядим. Ви почитайте, скільки грамів води є потрібне, аби ми розпустили 180 грамів солі. Знамена. X води не віємо. То нам буде незнамо. Але ми маємо задане, що са розпуща 180 грамів солі. Знамена, кед си поставиме умеру алебо пропорцију, можеме випочитати незнаме, а то нам је x, власне в колко грамов води са розпусти наших 180 грамов солі. Ако випочитујеме терас з умери, x са буде ровнати 180 грамов солі крать 100 грамов води. Поділене з 36 грамів солі. Знамена, зараз математично випочитаємо. Осемнадцять тисяч поділимо з 36. А достанемо висвідок 500. Знамена, аби ми розпустили 180 грамів солі, потребуємо 500 грамів води. Знамена, тото був перший приклад, уроблений з умерів на тенто спосіб. А зараз ми можемо уробити ай другий спосіб умери або пропорції. Знамена, 36 грамів солі са розпусті 100 грамів води. Сто осемдесят грамів солі са розпусті в x грамів води. Винасобимо зараз 36 крать x, ай 100 крать 180, ай доставаме x равнася. Знамена 180 крать 100, ломене 36. Знову доставаме числицу 500, знамена доставаме, що са розпусті в 500 грамів води. Ви зараз, милі жіаці, можете поуживати перший спосіб умери або другий спосіб рішування тейто умери. Знамена ай один, ай другий спосіб поставування умери є рівнакі, ако вам є легше.
Môžeme si urobiť nasledovný príklad. A príklad znie, že koľko gramov cukru môžeme rozpustiť v 250 gramov vody? Ak rozpustnosť cukru na izbovej teplote je 204 gramov. Znamená, postavíme si úmeru a úmeru si postavíme nasledovne. Prvo, z rozpustnosti vidíme, že 204 gramov cukru rozpustí sa, už ako sme povedali, v 100 gramov vody. A my máme koľko gramov vody? 250 gramov vody, znamená 250 gramov vody. Nevieme, koľko sa rozpustí cukru. Ale sme si správne postavili úmeru. Znamená, že x gramov cukru bude sa rovnať 204 krát 250 lomené 100. Vy si teraz to kalkulačkou vypočítate. Presne znamená, dostanete číselnú hodnotu, koľko gramov cukru môžeme rozpustiť 250 gramov vody. A urobíme si ešte jeden príklad. Pre nasýtený roztok nejakej látky X máme experimentálny údaj, že sa v 200 gramov vody rozpustí 24 gramov látky na 30 stupňov Celzia. My máme vypočítať rozpustnosť tej látky X. Znamená, znovu budeme používať úmeru. Ešte raz, pre nasýtený roztok nejakej látky X máme experimentálny údaj, že sa v 200 gramov vody rozpustí 24 gramov látky. Znamená, 24 gramov látky X rozpustí sa v 200 gramov vody. A my vieme, že rozpustnosť sa vždy vypočítuje 100 gramov vody. Znamená, vypočítujeme rozpustnosť, koľko je v 100 gramov vody. Znamená, znovu sme si správne postavili úmeru a x dostávame tak, že 24 násobíme zo 100 a podelíme z 200 gramov. To bude 24 tisíc delené z 200. Znamená 240 podelené 2400 podelené z 200, znamená, dostávame 12 gramov.
Znamená, rozpustnosť látky X bude 12 gramov. Znamená, že sa 12 gramov látky X rozpustí 100 gramov vody na 30 stupňov Celsia. S týmito príkladami, aj s týmto, si povieme teraz všeobecne, že čo si máte zdôrazniť. Ja vám teraz napíšem úlohy. Znamená, čo sú roztoky? Čo je rozpustná látka? A čo je rozpúšťadlo? Čo je rozpustnosť látky? Aj čo je nasýtený a presýtený roztok. Aj dáme si jeden príklad, ktorý urobíte proporciou úmerov a príklad bude znieť. Znamená, rozpustnosť sody bikarbóny je 9 gramov v 100 gramov vody. Soda bikarbóna vieme, každodenne sa stretávame, znamená, to je bikasóda. Rozpustnosť sody bikarbóny je 9 gramov, 100 gramov vody. Koľko gramov sody bikarbóny sa môže rozpustiť v 300 gramov vody na danej teplote. Znamená, ešte raz, rozpustnosť sody bikarbóny je 9 gramov v 100 gramov vody. Koľko gramov sody bikarbóny sa môže rozpustiť v 300 gramov vody na danej teplote? Keď si vypracujete tieto úlohy, znamená, že sme túto metodickú jednotku roztoky a rozpustnosť zvládli. Ďakujem pekne.